Prepáčte, tu som iba prišiel oznámiť, že máme nové trička za iba 5 Robux. Takže iba som tu len tak prešiel oznámiť, takže môžeme ísť ďalej do videa. Ok, čaute ľudia u našeho nového videa, dneska budeme natáčať jednu takú hru, ktorá sa volá Splitral. Asi tu budeme iba kresliť. Takže ja to vidím. Budeme tu iba kresliť, takže jo. Futbal. Wii. Yes, dal som gól. To čo je? To je nejaká blbá lopta. Zdá sa mi, že ja som tam nedal nič. Dal by som tomu tak 2 hviezdičky. Ako to je pekné. Ďalej. No 3 hviezdičky, mohlo by to byť aj lepšie. Môže byť? Môže byť, jo. The winners are... vyhralo toto. Zvedavej, čo bude za téma. Ví. Bum. No. Tak. No, čo je za téma? Desert. OK. No počkaj, desert, akože nakreslím niečo ako... Ja neviem. Alebo... dám toto väčšie. Potom tu dám vzadu také akoby hory. Tu dám takú čiaru, aby to bolo vidno, že to je za tým. OK. Ďalej tu dám čo také? Nejaký kaktus. Jo. Tak. Počkaj, ne, to je moc dlhé. Tak. Môže byť. Tak. Tak. Ok, tu dáme nejakú kvetinu. Tak. Ok, ďalej nejaké pozadie. Môže byť. Jo, môže byť podľa mňa, ale nejaké ešte oblaky. Jo, to vyzerá pekné. Ja už viem, čo dám, takú akoby rastlinu, alebo čo to je. Neviem, nejaký klacek. Tak. Môže byť. Mne sa to akože páči. Počkaj, nehovor, že ja som to pochopil nejak zle. Ja som to asi pochopil zle, nie. Čo? Počkaj, som zabudol hodnotiť. 4 alebo 5. Jak som mohol zabudnúť hodnotiť? No. Nehovor, že ja budem posledný. Predsa len som posledný, kamo. OK, čo bude za téma? Alien. Prečo taká hnusná téma? Počkaj, čo? To čo bol za skin? Dobre. Amy, som chcel dať viac, nevadí. Môže byť? Tomu tak dávam 3. Môže byť. Ok, toto je lepšie než tamto. Nehovor, že ja zase budem posledný.
Ne. Kamo, ja chcem byť aspoň jedenkrát na 3. mieste. Alebo na 1. Spider. No, ukáž. Čo ľudia nakreslili? OK, prvé bude moje. Jop, bude. Prosím, dajte mi nejaké hviezdičky. Kámo, čo? Ja, ona chcela akože... Ja som sa potom... Dobre. Kámo, zase musím cenzurovať. No. Chcel som tomu dať 3 hviezdičky. Môže byť. OK, ľudia, myslím si, že pre dneska už by to mohlo byť dosť. Takže